Takmer 500 účastníkov a odplávaných 600 kilometrov. To sú konečné čísla 9. ročníka šalianskej štafety Zaplávajme spoločne čo najďalej. Či sa podarilo prekonať minuloročný rekord, sa dozviete už v nasledujúcich minútach. Pred 9 rokmi prišli Marian Šperka a Peter Gomboš s myšlienkou usporiadať v meste Šala štafetu Zaplávajme spoločne čo najďalej. Aj tento raz plavcov privítala krytá plaváreň v areáli šalianskej chemičky. Začali sme od 8 hodiny rannej do 13 hodiny. Máme naplánované základné a stredné školy. Od 13 až do 21 hodiny bol na plavárni deň otvorených dverí, čiže aj verejnosť si mohla bezplatne prizaplávať, zapojiť sa do plaveckej štafety a spoločne naplávať čo najviac kilometrov. Nám nejde vždy iba o rekordy, ale o to, aby sme čo najväčší počet aj mládeže, ale aj verejnosti dostali do plavárne. V tomto roku sa zúčastnilo 10 škôl zo Šale a blízkeho okolia, čo je ale o 3 menej ako v predošlom ročníku. Žiaci aj študenti si však plávanie užili naplno. A sme veľmi radi, že sa každý rok takéto niečo koná a sme určite aj radi, že koľko sme zaplávali dneska. Koľko ste zaplávali? Ja som dal 25 lôžok a ty si dal koľko? 19. Je to úžasné, som rada, že Šala má takéto, že zaplávaj čo najďalej. Koľko ste odplávali? 22 bazénikov. Ja 23. No, už som tu tretíkrát. Koľko si odplával? 31. Aká je voda? Dobrá. Do štatistiky boli započítaní aj tí plavci, ktorí mali v deň podujatia plavecký kurz. Medzi nimi boli aj malí škôlkári. Aká je vodička? Dobrá. A kde sa vám viacej páčilo, vo veľkom alebo v malom bazéne? Na veľkom. Viete už plávať aj bez rukavíkov? Ja doma. Ja tiež. Ja nie. Počas 13 hodín si cestu do šalianskej plavárne našlo 460 priaznivcov plávania. Organizátori zažili aj zaujímavé momenty. Ráno nepustíme deti do vody, kým teda nemáme zabezpečené plavčíka. Bola tu zrovna dneska žiačka, ktorá skočila do vody. Vie síce plávať a odrazu sa vynorí. Ja som si myslela, že tá voda je malá. Odplávaných bolo nakoniec 572 kilometrov, čo znamená, že sa nepodarilo prekonať minuloročný rekord. Tí, čo doteraz zaváhali, môžu pomôcť o rok na jubilejnom 10. ročníku. To nie je štafeta v zmysle tom, ako sa ma mnohí pýtajú, že jeden pláva a ostatní na neho pozerajú. To je o masovosti, ktoré ľudia alebo žiaci naskáču do vody. Každý pláva toľko, čo uzná alebo respektíve dokáže. A potom my zapisujeme ich odplávané metre a z toho sú samozrejme kilometre. Laura Ciganeková, Martina Bešírová, Televízia Krea.